Ahojte. No, dnes by som sa rada prihovorila predovšetkým k nám ženám, aj keď sa nevylučuje, že to isté sa môže diať aj v živote niektorých mužov, ale primárne budem zdieľať aj to, čím som si ja sama prešla a prechádzam, a zároveň aj to, s čím najčastejšie ku mne chodia práve dámy. Dnes by som vám rada niečo povedala. Tí, čo ma poznajú, tak vedia, že som slovíčkár. A mne to v živote veľmi pomáha vedieť pracovať s tou mágiou slov a silou, ktorú každé slovo nesie. Tak ako sa v Biblii píše, na počiatku bolo slovo, tak verte, že zmena jedného jediného slova v akejkoľvek forme našej komunikácie mení. Mení smer, mení našu energiu, mení naše videnie, vnímanie, všetko. Ja si tak postupne zozbieravam, či už z vlastných uvedomení a poznaní, alebo z toho, čo počúvam, keď prídu dámy ku mne a čo rozoberajú a kde je ten tzv. Problém a ako pracujeme a s čím pracujeme. Tak dnes by som vytiahla takú jednu frázu, ktorú ženy používajú alebo používame, tak ospravedlňujem sa, len som zbadala na displeji, že mám hovor, tak ma to trošku vyrušilo. Sama som ju používala vo vzťahoch a viem, čo vytvorila táto fráza a čo spôsobila a aký odraz v tej realite a v tých vzťahoch sa tým pádom prejavoval. Často ženy počúvam hovoriť, ja som kvôli nemu to a to, hej? Dala som mu všetko, ja som kvôli nemu obetovala svoj čas, svoju energiu, kvôli nemu. Ja som kvôli nemu. Kvôli nemu obetovala, dala. 3 dosť dôležité slová a pojmy, v ktorých je obsiahnuté veľmi veľa, čo sa vám potom v tom vzťahu odráža, ako ten vzťah vyzerá a ako sa v ňom predovšetkým cítite. Dala všetko a kvôli nemu. Teraz si stačí iba vybrať slovo kvôli a zameniť ho. Ja som vďaka nemu a začnite si písať čo. Ja som vďaka nemu pochopila, že aká som, čo robím, prečo mu to dávam, čo očakávam. Stratila som, čo som vďaka tomu získala. A stratila som predovšetkým samú seba. A ak si to začnem otáčať, tak sa začne meniť aj tá energia vo mne, to vnímanie seba, to, že vďaka nemu pochopím seba samú. Vďaka nemu pochopím, čo som mu dala, obetovala, na úkor koho. A to, čo som dala, tak si mám právo vziať späť a vďaka nemu pochopiť, že na prvé miesto si ja potrebujem dať samú seba. Čo tým získam? Všetko si vziať
späť a pracovať s jedným jediným slovom v tej fráze, v tom tvrdení. Stačí vymeniť jedno jediné slovo a začnete vnímať seba v tom vzťahu. Nie toho druhého, ale seba samého. Takže, milé dámy, pero, papier a namiesto kvôli nemu zameniť vďaka nemu, vďačnosť, vďaka nemu a začnite to otáčať. Otočí sa aj smer, otočí sa vaša energia, presmeruje sa vaša energia a vaša pozornosť z neho na vás. Na dnes toľko a zajtra vám niečo poviem o energetickom prílive a odlive. Všetko dobré, majte sa, pekný večer.